Začiatkom mája sme sa zúčastnili medzinárodnej výstavy odpadárstva na jednej z tých top výstav v rámci odpadárstva, kde sme boli poprvýkrát ako vystavujúca firma zo Slovenska a možno by som sa podelil o pár výstupov, o pár dojmov, ktoré sme si priniesli z tejto výstavy. Vnímali sme nielen pozíciu vystavovateľa, ale sme si našli čas a prebiali sme si vlastne aj IFAT ako taký, hlavne tej haly, kde sme sa nachádzali. Vnímali sme tam vysokú konkurenciu z hľadiska technologického triedenia. Zaznamenali sme tam mnohých našich potenciálnych konkurentov, ale aj zákazníkov, dodávateľov a môžeme povedať asi jedno veto, že svet sa veľmi pohol dopredu z hľadiska technológie a sofistikovanosti triedenia. Bolo tam množstvo optických zariadení kombinovaných s robotmi, boli tam sofistikované AI systémy, smart linky, v podstate všetko, okolo čoho sa točíme my a preto sme priniesli dojem, že konkurencia ide veľmi, veľmi rýchlo. Ak sa chceme udržať na tomto trhu, tak musíme veľmi investovať do výskumu a do aplikácie čo najefektívnejších technológií triedenia, ktoré prinesú nielen efektivitu, ale aj ekonomiku, pretože tá je jedna z najdôležitejších, ak nie najdôležitejšia požiadavka alebo aspekt všetkých technologických systémov, ktoré ponúkame. Na IFATe sme boli síce prvýkrát, získali sme obrovské množstvo skúseností a možno námetov, ale myslím si, že na prvýkrát to bolo veľmi dobre pripravené, mali sme veľa návštevníkov a myslím si, že boli veľmi pozitívne reakcie. Aj keď vidíme, že to je veľmi, veľmi vysoká liga, tak sme radi, že sme boli jej súčasťou a veríme, že na ďalší krát, keď sa vlastne zúčastníme takéhoto podujatia, nás to zase posunie o krok vyššie, tak aby sme z tejto ligy nevypadli. Pri vnímaní situácie osadenstva v rámci IFATu, v rámci toho sveta, ktorý sa tam stretol, sme si s kolegami veľakrát kládli otázku, kde sa nachádzame my, kde by sme mali byť, na akom trhu pôsobíme. Teda myslím ten lokálny trh. Veľakrát sme sa zhodli asi na tom, že ten stupeň automatizácie, aj keď vidíme, že je veľmi, veľmi žiadaný, je stále u nás na tom nižšom stupni. Je to možno z hľadiska toho, že sú to náročné systémy z hľadiska financovania a stále sa možno držíme z hľadiska dopytov v tom nižšom stupni možno vyspelosti tých dodávaných riešení. Takže tam vidíme asi ten najväčší priestor, kde by sme sa mali asi hýbať a to je práve tá inovácia a potreba aplikovať tie najvyššie stupne zhodnocovania odpadu. Takže tu vidíme asi ten najväčší progres, s ktorým smerom by sme mali ísť a kde by sme sa nielen my ako výrobcovia a my ako jeden z predstaviteľov týchto odpadárskych technológií, ale aj región, kde pôsobíme, mali asi uberať.